Tak vítam vás pri krátkom meditatívnom uvoľnení tela aj mysle. Nájdite si pohodlné miesto, kde vás nikto nebude rušiť. Môžete si buď sadnúť, alebo ľahnúť. A sústreďte sa iba na môj hlas. Urobte hlboký nádych a výdych. Ešte jeden hlboký nádych a výdych. A s každým výdychom od teraz budete stále viac a viac uvoľňovať svoje telo. Každý výdych pre vás bude znamenať signál k tomu, že uvoľňujete svoje telo. S ďalším nádychom na chvíľku zadržte dých a nemyslite pritom na pokojnú hladinu jazera a urobte výdych. A sústreďte sa teraz na myšlienky vo vašej hlave. Sústreďte sa na myšlienky, ako prichádzajú, ale nedávajte im pozornosť. Iba im dovoľte, aby zazneli vo vašej hlave a dovoľte im odísť, bez toho, aby ste im venovali viacej pozornosti. A tak myšlienka strieda myšlienku, prichádzajú a odchádzajú. Robte ešte jeden hlboký nádych a s výdychom si predstavte, že plávate po pokojnej hladine jazera. Hladina jazera je úplne pokojná. Jediné vlnky, ktoré tam vznikajú, vytvárate vy, keď plávate. Je to veľmi príjemný pocit. Voda vás nesie. V podstate ani nemusíte plávať. Iba sa tak vznášate na tej vode. A voda je úplne pokojná. Je to nádherný pocit. Robte teraz hlboký nádych. Krátka zádrž dýchu. A predstavte si, že od teraz máte super schopnosť dýchať aj pod hladinou. A s výdychom sa pomaličky ponárate pod hladinu jazera. Všade okolo vás plávajú malé farebné rybky. A každá rybka, ktorá ku vám prichádza, berie myšlienku z vašej hlavy a odnáša ju do neznáma. Rybky sa ukazujú okolo vás dovtedy, kým pre ne máte myšlienky. Až nakoniec pripláva posledná rybka, ktorá zoberie aj vašu poslednú myšlienku. V tejto chvíli je vaša hlava úplne prázdna, bez akejkoľvek myšlienky. A vy sa vznášate vo vode a okolo vás je nádherné ticho. Nádherné ticho a tak krásne spomalený svet. Vaše telo je úplne uvoľnené a vy sa cítite úplne nádherne. Telo je úplne uvoľnené a myseľ je úplne prázdna. Vychutnajte si tento pocit úplného uvoľnenia. Je to veľmi príjemné. Po chvíľke urobte hlboký nádych a dovoľte si pomaličky vyplávať na hladinu jazera. Ste na hladine jazera a všetko okolo vás je tak nádherne pokojné. Vnímate vonkajší svet a zároveň cítite ten vnútorný pokoj, ktorý je vo vás. Telo je úplne uvoľnené a myseľ je úplne prázdna.
teraz urobte hlboký nádych a s výdychom môžete pomaličky otvoriť oči. A tento pocit úplného uvoľnenia, ak nádherne prázdnej mysle, si môžete zachovať a vyvolať kedykoľvek budete potrebovať. Vaša myseľ je totiž úplne prázdna a pripravená na akúkoľvek novú tvorivú myšlienku, ktorá ku vám môže prísť. Urobte ešte jeden hlboký nádych a výdych. A s týmto výdychom vám želám krásny deň.